Na Hubenke sme začali s procesom zmeny asi pred 13 rokmi. Vytvorili sme si tým pre rozvoj školy, ktorý bol nositeľom tejto myšlienky. Veľa vecí sme sa za ten čas naučili. Niektoré nám aj nevyšli, ale s našimi úspechmi by sme sa radi podelili aj s inými školami. Preto ponúkame kurz, v ktorom sa vedia inšpirovať aj iné školy, ako nastúpiť cestu zmeny.